Lipšic ako jeden z mála dostal v tej dobe víza do Spojených štátov na Harvard, kde si ho už USA vyškolili za agenta. Strašne sú dôležití. Trestajú ľudí za pravdu. Kúknite, aký štramák. Apage Sanatas. Odstup. Satan. A by mal byť za mrežami a nie reho Satasa. Není to veľmi smutné. Na tlačových konferenciách aj teda po skončení pojednávaní my na to musíme reagovať práve kvôli zachovaniu dôveryhodnosti samotného... Tak počujete, vidíte, same keci, to sa už ani nedá počúvať. Držím sa, ináč by som aj ako občan. No, čo ešte? Kolega mi zvonil mobil, kolega má službu, služobnú pohotovosť a volali mu znovu trestnou vecou. Tu len chcem ilustrovať na tom, Ježiš, my sme... Jakú hlúposť, si dovolíš? A nikto nerušil pojednávať, nedal nám nejakú inventúru, že dostali cedulku, proste do poslednej minúty. To sú pracovití ľudia, hlavne zatvárať nevinných. Hanby Slovenska! Aj toto, sorošovci. Áno, ste sorošovci, chlapci a dievčatá. Nič sa nedá robiť, okrem jedného, čo tu je medzi vami. Toto je budúcnosť Slovenska. Chujoviny ste sa pýtali, to ich občanov zaujíma, takéto chujoviny? Však vy natáčate pre občanov, nie pre seba a pre vašich kamarátov v politike. Však vy ste tiež hanby Slovenska. A ty čo ma fotíš? Čože, aby som si to vykopol? Pane, ale vy nás natáčate tam. Áno, vy ste, jak sa povie, verejní činitelia. Ja som obyčajný občan. Dobre. A som si došiel povedať svoj názor. Táto banda zatvorila za... Počkajte, neže nerobilo zle, prestan! Ukludnite sa, Zatvorila Šejlu Smerekovú za cudziu ideológiu na 3 roky! Toto je súd! Toto sú prokurátori! Toto sú novinári! Vy ste hanby! Ukludnite sa, chodíme. Čo ukludnite sa? Ukludnite sa. Čo sa mám ukludniť? Tak čo tu kričíte po nás? Však vy ste sorošovci zaplatení. A my po vás kričíme to, alebo čo? Vy robíte ľuďom zle. Áno, vy robíte ľuďom zle. Čo ste touto tlačovkou dali obyčajnému človeku? Obyčajné hovno. A vy ste čo dali? Ja pravdu, že ste sorošovci platení a toto je banda, ktorá nepatrí ako prokuratúry, ale skorej pred vyšetrovanie iných spravodlivých. Nie zločincov. Poďme. To sa nedá počúvať. To sa nedalo počúvať.